To Američanka zabila 300 ľudí za jeden deň. V pokojnom mestečku Goobersville v Indiane žila v roku 1949 istá Eileen G. Anusová, obľúbená kuchárka na strednej škole Sunnydale. Eileen 20 rokov s úsmevom podávala jedlá, no jedného rána mala iné plány. Do školskej vody pridala bezfarebný jed bez zápachu. Napoludnie začali študenti a zamestnanci kolabovať. Vypukol chaos, nemocnica bola preťažená. Rodičia sa v panike ponáhľali do školy. Za zvuku sirén Eileen pokojne kráčala domov a pospevovala si. Počet obetí stúpol na 352 stratených životov. Celá generácia Sunnydale bola preč. Eileen našli v kuchyni, ako pečie a počúva rádio. Pri zatknutí povedala len: zachránila som ich pred bolesťou života. Vyšetrovatelia našli 20 rokov denníkov s jej plánmi. Masaker v Sunnydale je jednou z najhorších jednodňových vražd. V roku 1954 sa polícia rozhodla preskúmať jej dom. Zbúrali steny a to, čo našli, bolo skutočne desivé.